že je vianočné obdobie, sa ťa musím hneď opýtať, že či si niekedy dostala darček, ktorý sa ti nepáčil a či si predstierala, že sa ti páči. Určite áno. Horšie na tom je, že ja som typ, ktorý nevie predstierať. Ja skrátka, mne keď sa niečo nepáči, na mne to ohromne vidie, takže podľa mňa, aj keď som sa snažila tváriť, že tak podľa mňa ten človek videl, že OK, tak toto som asi netrafil. No. Tak, tu máš vianočný darček. Je to proste darček na zimu. Ale to je krásne. Ty máš nejaký vianočný film, v ktorom by, keby si mohla tam hrať? Možno Sám doma. A ktorá postava? A ktorá postava? Matka? A tak ona je taká... Účesom. Áno, účesom. Keď si tak pozrieš na ňu, ako ona vyzerala, ako 36-ročná, ako vyzerajú dnešní 36-roční ľudia, že úplne... Ja mám 37 a ona vyzerala fakt na 45. Ona na 45, hej. Čo si posledné vygooglila v telefóne? Googlila som, ako nájdem efekt snehu do Final Cut. Iba do jednej scény som to chcela dať na outfit, lebo som tam hovorila o tom, že pôsobí tak zimne, tak som tak chcela dať sneh hneď. A podarilo sa ti to? V akom štádiu dozrievania máš rada banán? Taký mäkký. Beriem to tak, že sa ma pýtaš reálne na banán a že v tom nemám hľadať nič iné, takže odpovedám na banán. Čo by si odporúčala ľuďom nerobiť na prvom rande? Čo by ťa tak odpudilo? Pasívna agresivita, skákanie do rečí, toto sú také asi dve nesympatické veci. Ja skáčem hrozne do rečí ináč. Áno. Ja nemám rada, keď na prvom rande niekto hovorí iba o sebe. Že nič sa ťa spätne neopýta. Aj to by mi vadilo, áno. Podľa mňa to má byť jednoducho dialóg a má tam byť presne aj to, že niečo on porozpráva, niečo sa ťa spýta, ten partner má ťa aj počúvať zároveň, keď ty rozprávaš, takže si myslím, že malo by to byť, áno, také vzájomné. Ak by mohol byť nejaký olympijský šport z domácich prác, ktorý by si vybrala? Vysávanie. Prečo? Lebo mi to nevadí robiť. Neviem, ja rada vysávam. Že by si uspela, hej, možno? Áno, áno, tomu ver. Čo si myslíš, alebo čo máš najradšej na tom byť vo vzťahu? Čo sa ti najviac páči na tom? Že máš oporu v tom druhom človeku. Čokoľvek, čo sa deje v tvojom živote, že je tam niekto na blízku pri tebe, kto pri tebe stojí, kto ti vie poradiť, kto sa vie za teba postaviť, asi toto. Nie každý vie byť oporou svojej partnerke. Áno, s takým by som ani nebola. To je také vzácne tiež. Čo ťa prvé na mužovi zaujme? Vlasy a brada. Ja mám rada bradatých, takže asi vlasy, brada a to, no. A čo sa týka nejakej povahy, čo pokladáš za atraktívne? Keď je gentleman a keď si váži ženu. Mne sa zdá, že táto mladá generácia, oni už nevedia, ako byť gentlemanmi. Lebo ja keď napríklad cestujem vlakom, nikto mi už ani s kufrom nepomôže. Vieš, že akože sa boja, že už sme také feministky, že už nemôžu nám ani ponúknuť pomoc. A ja som aj o tomto čítala, že niekedy v nejakých komentároch sa chlapi vyjadrovali, že proste oni sa boja už aj niekedy, že otvoriť žene dvere, lebo že sa im stalo, že to urobili a že im normálne vynadala, že vedia, to viem sama. Áno. Že tak sú oni takéto na to prípady. kazia potom tieto ženy. Takže sú takéto, áno. Vietnú pomoc. Ak by si mohla komunikovať iba tancom, aký by si vybrala? Ja mám veľmi rada choreografie, vieš, ako proste Beyoncé a Britney Spears, to ja neviem, čo to je za štýl. Také tie mileniálske proste choreografie na popobe. Počkaj, ty si povedala Britney Spears? Britney Spears, no. Ale ona seba tak točí, nie? Dokola. Ona robí dobre to teraz. Je to akože fakt dosť dobre toto ináč. A cítiš tam aj ten alkohol? Áno, áno. Taký veľmi príjemný čokoládový likérik. Ak by si mohla spáchať nejaký zločin a nikto by na to neprišiel, aký by si spáchala? Ježiš, to nemôžem povedať asi. Ja by som niečo veľmi zle asi urobila. Ježiš. Niekomu z naozaj. Keď už, tak by som išla týmto smerom. Aha. Fakt. Čiže nejakému politikovi... Áno, asi by som ho normálne, že ja neviem, zobrala a vyložila na nejaký opustený ostrov a tam ho nechala. Ale ja si myslím, niečo že takéto. S týmto by súhlasilo veľa Slovakov. Ak by si mohla vymeniť jednu časť tela s mužom, ktorú by si vymenila? Že neviem, či je niečo, čo by som si chcela s mužom vymeniť, lebo mne sa akože páčia ženy, ako vyzerajú, hej. A ženské telo je podľa mňa veľmi pekné. Celkovo ženy sú podľa mňa nádherné. Vieš, tak keď si mám porovnať, že ženu ako vyzerá ženské telo, všetko, že s mužom, vieš, že proste má to chlopy. Ja som chcela, mňa hneď napadol zadok, lebo oni nemusia nič robiť, nemajú celulitidu. Proste majú pevnú postavu. To je zase pravda, že oni majú dobré zadky, to je pravda. Vidíš, to mi nenapadlo. Mňa hneď. Ja neviem, prečo mne napadli hneď prvé chlopy. A od toho už som sa odvíjala, že na mužoch nie je asi nič, čo by som chcela ja.
Ty si metalistka bývala, Áno. tak ja som sa ťa chcela opýtať, že či si, ak si mala nejakého priateľa, hej, metalistu, že či oni sú tiež takí romantickí, či dokážu byť? Sú, aj keď počúvajú taký heavy metal. Áno, práve že. Aha. Práve že to je to, že to možno to zdanie klame, vieš. Stáva sa ti niekedy, že večer sa proste scrolluješ si sociálne siete a čítaš si, ako sa hádajú dvaja ľudia v komentároch? Jasné. Ako ja mám veľmi rada komentáre. Ja niekedy, aj keď si pustím YouTube, tak ja niekedy ho ani nejdem, že pozerať to video, alebo že si ho pustím až potom a prvé, čo idem, že idem si pozerať komentáre. Ja neviem, mám veľmi rada komentáre. Inak vieš, čo mňa poteší, že keď moje video dostane like, viac ma poteší, ako keď môj komentár, ktorý napíšem, dostane lajky. Že veľa ľudí súhlasí s tým môjim názorom. Ale ináč áno, asi toto máš pravdu, hej. A ja keď niekedy, áno, dajme tomu z toho kozmetického sveta, lebo ku mne niekedy prídu také dezinformácie, vieš, a keď tam napíšem proste veci, ako sú, a to keď mi ľudia olajkujú, tak tiež je to také, že, vieš, ako keby niekto ti spravil, že... Hej, presne. Ak by si mohla vyjadriť lásku iba zvukom nejakého zvieraťa, ktoré by si vybrala? Si mačku. Ty máš strašne rada mačky. Tak vieš, lebo vieš, mačky majú takú tú širokú škálu vokálov. Aha. A podľa mňa je veľmi pekné, keď pradú, vieš, alebo aj keď tak robia nejaké to... Ty si to poňala tak sexy. Lebo mňa napadol kohút, vieš, aby to počula proste celá dedina. Vieš, keď poviem niekomu, že ho milujem. A možno by som ty mohla aj budiť môjho partnera, vieš, ráno. OK. A keby si mala byť typom cestoviny, ktorú by si vybrala? Pene. Taká tá obyčajná. Nie, tak liatele. Už jak pene, taká tá obyčajná, tak nie, nechcem byť. Ja by som bola špageta. Že by som bola konečne tenká. Lebo teraz si akože lazaňa, hej. Ako udržuješ vzťah napríklad v manželstve, keď si dlhodobo, aby to stále fungovalo, že urobíte si čas jeden pre druhého iba, bez detí? Áno, to je veľmi dôležité. Jasné, že nie každému sa to dá. Ja si myslím, že človek, keď sa nudí, tak potom aj možno zbytočne analyzuje ten vzťah, hľada tam veci. Či toto je podľa mňa také mať spolu zážitky, alebo aj každý zvlášť, to si myslím, že je dôležité. Nech aj... Každý žiť svoj život tiež. Áno. Takže ja si myslím, že my to máme také fajn, že my tam máme taký ten balans, hej, že každý má svoje hobby, potom máme spolu rodinné veci. Po koľkých rande by mal vzniknúť vzťah a koľko je už moc? Vieš, že niektorí ľudia sa stretávajú pol roka a nie sú vo vzťahu a sú tu všetky tie situationships. Ja neviem, ja by som, možno jak v práci máš tú trojmesačnú skúšobnú dobu, možno tie 3 mesiace by boli pre mňa také, že čo sa udeje, hej, že do 3 mesiacov by som asi. A som pozerala, že veľa mužov vie už po pár minútach, že či ty si tá žena, že čo môže byť jeho manželka raz. Fakt? Že u nich to ide veľmi rýchlo. Myslíš ty, že sa dá nájsť práva láska na sociálnych sieťach? Áno. Nie je to podľa mňa jednoduché. Ale napríklad mám kamošov, ktorí sa dali takto dokopy. V podstate na Tindri. Sú stále spolu, vyzerá, že im to funguje, takže to podľa mňa super. A majú spolu už vlastne aj baby. Je to strašne ťažké. Zvlášť na sociálnych sieťach, lebo tam máš veľký výber ľudí. Pomaly budeme už robiť také videovizitky, podľa mňa aj na týchto sieťach datovacích, aby si nemusel už ísť, vieš, ako na interviu. Tak rovno si pozrieš video, kde budeš mať videovizitku a nebudeš musieť zabíjať čas, vieš. Odpadnem. Ty robíš veľa kontentu na sociálnych sieťach, na Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Ktorá platforma sa ti najviac páči, v ktorej sa cítiš doma najviac? Asi YouTube. Neviem, prečo mi tak prirastol k srdcu a veľmi ma napríklad mrzí, že vydávam teraz len jedno video týždenne. Ja som kedysi vydávala 2 až 3 týždenne. A jednoducho na YouTube sa mi páči, že tam mám proste takú svoju komunitu, že ja mnohých tých ľudí už podľa tých nikov a tých fotiek poznám, hej, že mi komentujú roky, alebo skrátka už aj o nich niečo viem. Aký typ kontentu vytváraš? Tak venujem sa najmä kozmetike, starostlivosti o pled, dá sa povedať, aj teda občas nejaké líčenia alebo recenzie nejaké dekoratívne kozmetiky a potom samozrejme móda. Takže Drew's Beauty. Som všade. Ďakujem, Drew, že si prišiel na rande a dúfam, že to nebolo posledné rande. Keď to bude pri dobrej káve a pri dobrom koláčiku, tak to zvážim. Super.